Železničná trať z Jablonice do Brezovej pod Bradlom bola sprevádzkovaná v roku 1899. Má bezmala 12 kilometrov, 6 zastávok a vedie pod úpetím Malých Karpát. V roku 2003 bola osobná doprava na tejto trati zastavená. Našťastie železničná trať do Brezovej pod Bradlom stále existuje. Naše výletné vlaky jazdia celú letnú sezónu, už tretí rok, je to tento rok. A konkrétne výletný vlak Štefánik jazdí z Bratislavy cez Trnavu, cez Jablonicu, sem do Brezovej pod Bradlom a toto leto jazdíme 4 krát. Tým, že naša historická mašinka tu stojí, tak sme pre miestnych obyvateľov spravili zážitkovú jazdu, kedy sa vlastne môžu vybrať odtiaľto z Brezovej pod Bradlom do Jablonice. Tam majú napríklad dvojhodinovú prestávku, idú si pozrieť kaštiel, idú si pozrieť pamätnú izbu alebo aj kostol a vrátia sa naspäť. A naši klienti, ktorí idú z Bratislavy alebo môžu nastúpiť aj v Trnave, tak zasa tuto na Brezovej pod Bradlom navštívia aj mohylu Milana Rastislava Štefánika, Múzeum Samuela Jurkoviča a Múzeum Milana Rastislava Štefánika. Záujem je vysoký. Každá doterajšia jazda bola vypredaná, takisto aj táto. Teraz sme vlastne v podstate od 1.7. začali, dneska 29.7., takže 4 razy sme mali vypredané. A aj tie ďalšie už vlastne je vidieť, že ľudia stále majú o to záujem, aj keď sme tu už boli pred 2 rokmi. Takže veríme, že naplníme stavy aj tie budúce razy, čo sem ideme. Brezovská lokálka aj výletný vlak Štefánik potvrdzujú, že záujem o lokálne železničné trate stále existuje.